myslím, že to všetci vidíme. Počujeme to z každej strany, ako je na tom šport. Zrejme, keby neboli sponzori zo súkromnej sféry, tak možno tu nesme ani na tomto podujatí dneska. Takže štát dotuje a zrejme dotuje veľmi málo na to, aby stačilo na pokrytie všetkých nákladov. Ak chceme niečo dosiahnuť v tom športe, samozrejme. Tak určite je to ťažké, pretože zrejme štát má iné priority, musí plniť aj iné funkcie, ako len vlastne uspokojiť nás športovcov. Čiže ja chápem, že táto situácia je veľmi ťažko riešiteľná, ale tá každá strana, ktorá vznikne na politickej sfére, je určite prínosná. A nielen pre šport, ale aj v iných oblastiach. Priniesie samozrejme konkurenciu a strana by mohla určite priniesť nový vietor do parlamentu a do politiky celkovo. A myslím si, že nejaké peniaze navyše by určite neuškodili. Teraz máme ministerstvo školstva a športu, čiže je tam nejaká sekcia, alebo myslím, že niečo také, ale možno začať tým ministerstvom a dať tam nejakú osobnosť, ktorá znamená nejakú autoritu vo svete športu, ktorá by možno našla rozumnú reč vládu a podobne. Dalo mi to veľmi veľa, netrávim čas na ulici, ale trávim ho v športovej hale. Situácia je dosť zlá, lebo tých peniazí na prípravu je veľmi málo. Keďže doma máme slabú základňu, tak musíme veľa cestovať do zahraničia, čo je veľmi finančne náročné. No a predseda Máček sa nám snaží pomáhať svojimi prostriedkami. Takisto trénerka, ten musí naháňať veľa sponzorov, aby sme mohli vlastne cestovať a pripravovať sa a fungovať. Šport, v podstate si neviem predstaviť, čo by som robil bez športu. V podstate celý deň iba trénujeme. Určite, keď sa dosiahne nejaký dobrý výsledok na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta a o človeku sa hovorí, píše, tak je to taký príjemný pocit a vtedy cíti to takéto zadovzdušie. Určite podmienky pre tých športovcov, hlavne telocvične, aby sa malo kde trénovať. Takisto zabezpečiť trénerov, pretekárov, dať im nejaký plat, aby sa mohli tomu venovať naplno. Väčšina z nich musí chodiť do roboty a potom trénovať popri robote, tak to sa nezvládá. Napríklad v Rusku, čo tam chodievame, tak tam sa zápasne venuje každý. Majú tam veľa telocviční, veľa trénerov tam je. Tak... A keď samozrejme, keď niekto niečo vyhrá, tak ho tam uznávajú, je o neho postarané. Celkovo klesá záujem o šport, nevidia v tom motiváciu, tak málo detí sa v súčasnosti venuje šport. Tak na Slovensku rozhodne financovanie športu celkovo upadá tu šport, či už je to masový šport alebo vrcholový šport, nie sú financie, telesná kultúra v podstate na Slovensku začala zanikať a je to veľmi zlé, či už pre túto vrcholovú časť alebo pre ľudí všeobecne, čo už sa týka zdravia a podobne. Tak jednak šport by bolo dobré lepšie prefinancovať, nefinancovať len 3-4 športy ako futbal, napríklad hokej alebo podobne, kde je možno až prehnané to financovanie a tie peniaze idú na veci, ktoré nie sú potrebné a vrážať ich skôr do takéhoto všeobecného športu. A ďalej určite zlepšenie celkovej situácie na Slovensku, pretože politická situácia u nás je veľmi špatná.